Čaute priatelia, špeciálne pozdravujem Jožka, želám skoré uzdravenie. Tak, tohto kaprika som chcel natočiť po dlhšej dobe, je to 90-ka, i kokšo, čo vyvádza. Vaničku treba, aby sa kapor nezranil, takže teraz som boli svedkom, že čo dokáže povystrájať. Ale chcem som povedať, že je to 90-ka, chytil som ho na Václavíka Dory, hej, plus taká balánska pečeňová od maďarského výrobcu. Takže kombinujem, teraz je chladná, voda sa ochladilo, ale dajú sa urobiť zábery a netreba čakať doma pri televízore, ale treba chodiť na ryby. Takže ešte raz vás pozdravujem a držte sa.